čo vlastne my sme robili, bola platforma na analýzu nájomných bytov na Slovensku. A všetci vieme, ako to teraz funguje s nájmami a celkovo aj po celom Slovensku, či v Košiciach alebo v Bratislave je to ťažké zháňať nejaký dobrý byt a nevieme, čo je dobré, čo nie je dobré. A hlavne, keď ešte študenti napríklad odchádzajú z Košíc do Bratislavy, tak nepoznajú mesto. Alebo keď hoci kto príde do Košíc študovať, alebo takto, tak nevedia, čo sa kde nachádza, čo je dobrá cena, čo je pričom a podľa čoho. Tak naša platforma vlastne analyzuje všetky tieto byty a podľa indexu, čo si ten užívateľ zvolí, tak vie mu povedať, či je to správna možnosť pre ňoho alebo nie. Teda vie si pozrieť, čo je poblíž toho bytu, analýzuje sa, či tá cena je dobrá alebo nie. A vlastne všetky ponuky, ktoré existujú na rôznych stránkach, tak už nie sú rozhádzané, ale sú vlastne centralizované na tej našej platforme. A taktiež tam aj ako jeden bonus, čo napríklad nie je inde, je to, že ak by náhodou niekto stiahol svoju ponuku, aby ju dal naspäť o mesiac, tak náš systém to stále zaznamenáva. A preto by sme napríklad mohli pozerať sa na to, že tento byt už je tu 3 mesiace alebo 4 mesiace. Nie, že tam možno nesedí, keď ešte stále existuje a je stále hore a cena napríklad klesá alebo ide vyššie, no tak aj to je hodnotné, keď sa na to človek pozerá.